No, zastavil som v Rakúsku na pauzu a pozerám tu na túto konštrukciu. Veľa šoférov z osobákov a podobne asi nebude vedieť, že čo je to a na čo to slúži. Tak, lebo na Slovensku to v podstate nikde nemáme. Tak je to rampa na odhrňanie snehu z návesu. Odtiaľto z boku príde auto, zastaví, šofér vyleze tu na hore a či už zo svojho alebo na zimu, či tam dávajú nejakú lopatu, metlu alebo niečo, odhrne sneh. Aj keď je to tak zvláštne vymyslené, že sneh odhrňa tu napred ostatné zaparkované kamióny. Tak, ale lepšie než nič. Okrem tohto viem ešte o jednej Slovinsku v Maribore a inak v podstate nikde nie sú. A nie je to len na sneh, ale aj na ľad, ktorý sa drží hore na plachte. Keď sa trošku roztopí sneh, zamrzne a potom to lieta s kamiónom hore dole, doľava doprava.